Ahojte kamarádi, ja vás vítam u 4. videa z Göteborgu, respektíve z domu z Pezinka. Na to, što práve strihám 4. video z Göteborgu a ako ste si mohli všimnúť už z predchodné 3 videa, chýbajú mi pár záberov a chýba mi aj ďalší záber, dosť podstatný záber, a to je úvod k 4. videu z Göteborgu, kde som vlastne povedal, že to je 4. deň a že aký je dneska plán. Dneska je taký plán, že sa pôjdeme pozrieť. Alebo respektíve boli sme sa pozrieť v meste, kde sme boli na nejakej túr a potom sme vlastne išli na letisko a domov. To všetko uvidíte v následujúcich záberoch, ktoré vám teraz idem pustiť. Takže užívajte a pardon za takú menšiu technickú chybu. Naša prvá zastávka dnešná po našej mestkej túr bude Opera v Göteborgu. A tuto môžete vidieť, tam je náš hotel, ten sklenený, a takýto výhľad. Moc sa nedá ísť ďalej, takže ideme odum dál. Už sme na ďalšej atrakcii a boli sme tuto pri mole. Tuto sú nejaké loďky a tu sa môžete pozerať na najvyššiu budovu vo Švédsku. Postavili ju v Göteborgu a má výšku okolo 200 metrov. A vyhliadka, jak už som spomínal, sa otvára 2 dní po našom odchode. Tak to je gól. Hold stáva sa aj v lepších rodinách. Ďalšia atrakciu, ktorú sme našli v centre mesta, je Göteborgská katedrála. Boli sme sa pozrieť aj donútra, taký moderný štýl, pravdepodobne pro novej rekonštrukcii. Takže asi tak. Nejaký párok slaniny. Tak, na Švédsku je pozitívne to, že po meste sú takéto verejné toalety, čože super, lebo je tam toaletný papier, sú tam proste hygienické pomôcky pre vás a stojí to, že 5 švédskych korún, čože nejakých 40 centov. A oplatí sa to. Takže veľký bonus pre Švédsko. A ďalšia naša aktivita bude, keď už nám nebola prijaná free tour, tak sa pôjdeme pozrieť autobusom a pôjdeme sa pozrieť okolo. Tuto po takých pamiatkách, čo nám ukazuje, vyzerá to na nejakú hodinu a pôjdeme aj po vode, takže preto nás to tak zaujalo, autobus, ktorý pôjde aj po vode, ešte som takým nešiel. A cena takéhoto lístka stojí 30 švédskych korún, čo je nejakých 30 eur, čo je nejakých 300 alebo 400 švédskych korún, si to nepamätám, ale 30 eur na hodinovú plavbu. Ocean Bus sa volá. Tak a už máme po túr, bolo to také hodina cesty, vysvetloval nám niečo, bolo to také zaujímavé. Či to bola turistická pás, no úplne neviem, no za tie peniaze by som možno povedal trošku aj hej, ale oplatilo sa, takže tak, no. Keď už nevyšla tá free tour, tak vyšla aspoň táto túr. A tu máme... A tuto máme toho Ericssona hore, vynálezca a vymyslel, čo to vymyslel, lodný propeller, lodný, čo to je? Neviem, ty kokot. No, tu vám to napíše, neviem si to teraz preložiť. No, tak my sme sa boli práve najesť v Stockjardburgere, či ako sa to volá, nepamätám si to úplne presne. A strávili sme tam tak trošku pol hodinu dlhšie, ako sme chceli, pretože im nefungoval systém, nevedeli sme zaplatiť, ale
aspoň sme dostali 15 € discount za tú čakanie. No, nemuselo, chceli sme zaplatiť plnú sumu, ale tak stáva sa, nebola to úplne chyba. Ale milé. Teraz ideme na hotel a potom pokračujeme asi už na letisko. Tak a my už máme na sebe batožiny. Mohli sme si pre ich na hoteli, ktorý je tuto. Ako vidíme, v Göteborgu stále všetko možné prerábajú. Od smola. A my už ideme teraz na autobus. Momentálne 16:56. 17:30 nám ide MHDčka, respektíve autobus na letisko, kde prídeme za takých 20-30 minút na letisko a okolo 6:00-7:00 nám to letí do Frankfurtu a potom niekedy, neviem, tam máme hodinový prestup, tuším, a odtiaľ potom do Viedne a domov. Takže tak, to bol Göteborg. Tu máte ešte takýto pekný výhľad na stavenisko a na druhej strane máte auta, most a budovu. A tam stále v pozadí môžete vidieť najvyššiu budovu Švédska. Karls niečo. No kamarádi, my sme práve prišli na Göteborgské letisko a ideme na departures a smer Frankfurt. Tak to vyzerá Göteborgské letisko. Tada. No, dámy a páni, my nastupujeme na prvý let Göteborg Frankfurt. Samozrejme som mal ešte problémy, lebo môj brat mi zobral moju letenku a ja som sa nevedel dostať. No, my už sme pristali vo Frankfurte na letisku. Máme tu pol hodinu na prestup, čo stíhame, lebo tu hneď je vedľa gate a pokračujeme do Viedne. Ale takto prázdne frankfurtské letisko som ešte nevidel. Nastupujeme na náš let číslo 2 do Viedne. No kamarádi, ja som prišiel aj do Bratislave na hlavnú stanicu autobusom. Tak nejak som v lietadle, alebo keď sme vystupovali v lietadle, už nestihol, pretože 23:25 som bol v lietadle a 35 mi mali z autobus, tak to bolo tak na knap a nakoniec som to stihol na minútu presne. Takže už sa nachádzam v Bratislave na hlavnej stanici. Momentálne 0:30, čakám na odvoz a idem do Pezínka. Tak, to je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, môžete zanechať like, odber, komentár. A my sa vidíme u ďalších cestách. Čaute.